mi všetky naše dovolenky, ako sme sa vzali. Tu sme sa smiali, tu sme plakali, tu sme deti varovali. A tu bol náš život pre naše deti. A teraz máme o všetko. Behom 5 mesiacov o všetko prísť. Lorinčíkovi žijú bez dodávky vody už 2 roky. Nechali mi odstaviť nový majiteľ domu po tom, ako ho vydražil a ako zlyhala vzájomná dohoda o termíne vysťahovania. Z dôvodu toho, aby som ich nejako najviac posunul k tomu, aby sa vysťahovali, som im oznámil, že žiadam, aby sa vysťahovali, po prípade, keď nie, budem požadovať nájom 15 000 korún mesačne a zároveň, že jednám so slovenskými elektrárňami, slovenským plynárenským podnikom a so severoslovenskými vodárňami o odstavení energii. Príbeh začal podpísaním nevýhodnej zmluvy. Manželia sa zaviazali splatiť 570 000 korún, aj keď skutočne si požičali len 300 000 korún. Naviac sa v zmluve zaručili svojim rodinným domom. Vy ste boli naozaj v takej núci, že ste museli ručiť celým vašim majetkom, alebo prečo ste súhlasili a podpísali túto zmluvu? To sa všetko zbehlo takou veľkou rýchlosťou, že veľa vecí sme si ani neuvedomili, lebo tá zmluva bola písaná na 3-krát, odskakoval sa stále niekde radiť. Druhá vec, my sme boli v takej tiesni, my sme potrebovali rýchlo si vysporiadať veci u exekútora Radzu, kde nám on aj tie peniaze potom vyplatil. Tých 300 000, nie žiadnych 570 000, o čo máme aj svedka doktora Bucha, že nám vyplatil 300 000. Dobre, vy ste vysporiadali teda vlastne ten starý dlh a jednoducho zaručili ste sa, že budete platiť 7 500 mesačne a potom každého rok alebo pol roka 100 000. Splatili ste prvú splátku, druhú ste už nesplatili. Prečo ste nesplatili tú splátku? My sme boli toho času po sezónnych prácach, tých 5 mesiacov. A tak my sme sa riadne ani nevideli s manželom. No a keď sme konečne poprichádzali domov, tak už nám stál na stole exekučný príkaz. No a my sme do tej doby ani nemuseli ten dlh splatiť. Manželia mohli podľa zmluvy meškať s ktoroukoľvek splátkou až 6 mesiacov. Až potom sa mohla stať vykonateľnou, čiže platnou pre začatie exekúcie. V tomto prípade však od splatnosti poslednej neohradenej splátky uplynuli len 4 mesiace, keď sa exekučný proces začal. Z podkladov, ktoré mám k dispozícii, je podľa môjho názoru zrejme, a konštatovala to aj generálna prokuratúra, že v tomto prípade sa exekúcia začala predčasne. Súdny exekútor František Radzo, ktorý predčasnú exekúciu spustil, súhlasil s vyjadrením sa, ale len mimo kamery. Ideme za ním a uvidíme, či sa nám ho podarí na rozhovor pred kamerou presvedčiť. František Radzo ostal neoblomný a nesmeli sme k nemu ani s kamerou. K dispozícii máme preto len audiozáznam. Návrh na vykonanie exekúcie môže ktorýkoľvek oprávnený kedykoľvek podať a priložiť tomu po formálnej stránke všetky požadované náležitosti. A povinnosťou súdneho exekútora je skúmať, či sú tieto formálne náležitosti splnené alebo nie. Ak sú splnené, znova sa vrátim k tomu, že ich musím predložiť súdu. Až súd je oprávnený rozhodnúť o tom, že či tá exekúcia sa zastaví alebo nezastaví. Exekútor proste nemôže exekúciu zastaviť. Keď bol podaný návrh na vykonanie exekúcie skôr, súd nemal poverenie na vykonanie exekúcie exekútorovi udeliť. A túto otázku bolo povinný skúmať počas celej doby exekučného konania. Súd však poverenie na začatie exekúcie vydal. Exekúciu nezastavil ani keď rozhodoval o príklepe. Schválením príklepu bol dom manželov Lorinčíkových vydražený. V prípade rozhodoval sudca Rastislav Plutinský a preto sme ho požiadali o stanovisko. Tam beží príliš veľa konaní a samozrejme viete, že ako sudca vlastne sa nemôže vyjadrovať ku konaniam, ktoré sú nepravoplatne ukončené. Potom to nás upozornil, že si nakrúcanie neželá. Mimo kamery dodal, že si za svojím rozhodnutím stojí a myslí si, že nepochybil. Exekúcia mohla byť zastavená a mala byť zastavená súdom v ktoromkoľvek štádiu, a to aj bez návrhu na zastavenie exekúcie. Exekútor Radzo nám nedal žiadne iné možnosti, dal nám len 3 podmienky.
že si dom predáme sami, že nám ho predá dom on v dražbe, alebo že zaplatíme sumu skoro 700 tisíc. Keď sme mu chceli doplatiť, vlastne dlh bol len 37,5 tisíc, keď sme chceli doplatiť exekútorovi a pokračovať ako splácaní, tak nám to nedovolil. Ja som od pána Lorenčíka nikdy neodmietol prijať akúkoľvek finančnú čiastku a nikdy túto finančnú čiastku pán Lorenčík nebol u nás na úrade zaplatiť a mal tri možnosti. Zaplatiť to poštovou poukážkou na našu adresu, zaplatiť to na čísla účtu u nás v banke, alebo to zaplatiť u nás v hotovosti. O všetkých troch možnostiach vedel. O tom, ako to v skutočnosti bolo, rozhodnú už vyšetrovatelia a sudcovia. K celému príbehu však môžeme povedať, že exekúcia začala predčasne a súd ju pravdepodobne mal v ktoromkoľvek štádiu zastaviť. My len chceme, aby súd, ktorý pochybil, urobil chybu, svoju chybu napravil. Hej. Sme ochotní uhradiť všetko Jánovi Bodimu, všetky výdavky, ktoré mal spojené s týmto. Lorenčíkovi preto chceli dom od jeho vydražiteľa Jána Bódyho odkúpiť naspäť. Máme aj list, ktorým sme Bódyho prosili, že mu bezodkladne vrátime peniaze, hej? A všetky tie trovy spojené s týmto. No, na tento list ani nereagoval. Nesúhlasil som z dôvodu toho, že bolo to pred pojednávaním o vyprataní nehnuteľnosti bez náhrady v Martine, kde som presvedčený, že by to boli použili ako dôvod na to, aby som nebol v tomto spore úspešný. Emócie, ktoré sprevádzajú tento spor, vyústiujú do ďalších a ďalších vzájomných žalôb a trestných oznámení. Prebiehajú konania určenia neplatnosti notárskej zápisnice a zmluvy o zriadení záložného práva k ich domu. Z toho dôvodu, že bola tam napísaná vyššia suma, ako bola reálne požičaná. V trestnoprávnych konaniach prebiehajú predovšetkým konania voči sudcom okresného súdu v Dolnom Kubine a exekútorovi, ktoré momentálne prerokúva úrad boja proti organizovanému zločinu. Čaká sa už len na súd, ako rozhodne v žalobe o vypratanie nehnuteľnosti.